Dobre, Škrinka, tak ako si sa dneska cítil na ihrisku? Ťažko, nebol som úplne zdravotne OK, ale som rád, že som to zvládol, že som odohral 90 minút. Samozrejme ťažký zápas, vedeli sme, že Plzeň hrá 1-1 vlastne na celé ihrisko. Prvý polčas sme nevedeli nejako udržať loptu a strácali sme ľahké lopty, ale myslím, že ten druhý polčas bol oveľa lepší z našej strany. Viac sme mali z hry, mali sme aj veľmi dobré šance, škoda, že tam niečo nepadlo. Ale samozrejme na druhej strane aj Plzeň mala nejaké šance, čiže taká zaslúžená remíza asi. Ešte na konci zápasu som videl, že si sa tam rozprával s Marekom Bakošom aj s Kozačíkom, tak čo ste si hovorili? Tak my sa poznáme dlhé roky, čiže prehovorili sme pár slov, pokecali sme, ako sa majú oni, ako sa mám ja, takže také priateľské rozhovory. Ešte úplne posledná vec, tak ty si vravel, že nejaké zdravotné problémy na reprezentáciu by si mal byť v poriadku? Určite áno, musím len vyležať teploty a ostatné veci, ktoré som mal počas dneskajšieho dňa a bude to OK.